profesorovi Lukášovi Pernému, ktorý nám predniesie príspevok Estetická analýza a kulturologický výskum tvorby ženských autoriek výkladného odboru Fakulty Slovenskej, ktorý sa v poslednom období javí ako jeden z najaktívnejších záujmových odborov Fakulty Slovenskej. Tak nech sa páči, prosím. Ďakujem pekne, pán vedecký tajomník. Takže podstata môjho príspevku je zhrnutím vlastne takých kulturologických reflexiou od teórie k praxi výtvarného odboru Matice Slovenskej, ale len pred nedávnom som teda tento text ešte rozširoval aj o určité historické dimenzie, ale k tomu sa samozrejme ešte dostaneme. Takže skoncipovali sme to v podstate ako spoločný text kulturologa a kunsthistorika. Takže predmetom štúdie je teda hĺbková kulturologická analýza tvorby žien v rámci súčasného výtvarného odboru Matice a s ním spriaznených výtvarníčok, ktoré pôsobia pri Galerii Matice Slovenskej, ktorú sme založili minulý rok s kolegom doktorom Skrakom a ktorá úspešne funguje dodnes. Úlohou tohto príspevku bude aj odborná analýza vybraných tvorby, ktoré je cieľom teda aktualizovať tému slovenských žien, ako aj moderného umenia do súčasnosti. Jednou veľkou výhodou bolo, že sa nám podarilo vlastne tieto slovenské výkladničky dostať až do Štrasburgu a Bruselu, čo považujem za jednu z najväčších milníkov, ktorý sa nám si tohto výkladného odboru podarilo dosiahnuť, ale dostaneme sa ešte k ďalším úspechom. Zároveň úlohou príspevku analýza širšieho kulturologického rozmeru pôsobenia výkladného odboru pre celú slovenskú kultúrnu stavbu, ale aj medzinárodnú prezentáciu teda Matice Slovenskej, slovenských umelkyň a umelcov. Aby sme však išli až úplným základom, teda toto vlastne je výtvarné umenie, začne však definíciou samotnej kulturologie. Kulturologia je slovami súčasného živceho kulturologa Vincenta Šabíka, s ktorým som tiež práve v tej galérii robil rozhovor modernou vedou vied. Je to podstata podstatne mladá veda, je však založená na pochopení reality výskumu kultúry, ako aj výsledkov činnosti človeka v čo najširších súvislostiach. Podľa slovenskej kulturologičky Viery Gažovej definuje sa kulturologia ako medziodborová disciplína zaoberajúca sa integrálnym štúdiom kultúry na úrovni rodu, zákonitosti vzniku, vývoja, fungovania sociokultúrnych systémov a napokon jednotlivca, že osobnostná kultúra. Ak by som to mohol povedať tak vlastnými slovami, tak kulturolog prakticky na rozdiel napríklad od archivárov a iných vedcov alebo sociológov, alebo literárnych kritikov, sa snaží systematizovať už vybádané poznatky a nájsť tam nejaký vyšší zmysel v rámci teda výskumu kultúry, čo najširšie súvislosti. Teda to primárne interdisciplinárna veda. Hľadá vlastne spojitosti medzi teda etnológiou, filozofiou, sociológiou, politológiou, estetikou a tak ďalej. Čiže veľce rozličné smery, ktorým sa snaží pochopiť kultúru. Výtvarné umenie sa zaraďuje teda malba, sochárstvo, grafika, kresba, dizajn, fotografia. To, čo vidíte v pozadí, je to najstaršie, čo vlastne človek vytvoril, a to sú vlastne jaskyne malby. Čiže tak by sme hľadali nejaký prazáklad výtvarného vyjadrenia človeka, tak sú to práve tieto jaskyne malby. Rád by som odporučil film Wernera Herzoga, známeho režisera Jaskyňa zabudnutých slov, ktorý práve šaletovú jaskyňu analýzuje z takého umeleckého hľadiska. Tam vlastne človek sa tak môže aj viac zamyslieť nad zmyslom tvorby, nad zmyslom vlastne nejakého tvorčieho procesu a tak ďalej. Kultúra moderného výtvarného umenia to nie sú samozrejme iba artefakty, teda diela, ale aj samotný rituál kultúrnych podujatí, výstav, vernisáži, aukcií. V tomto prípade už ide o kultúru, ktorá je vyslovene spojená s vysokou mierou organizovanosti a vyznačuje sa aj vysokou mierou profesionality. Umenie, dizajn, a hlavnú oblasť pôsobnosti v estetickej kultúre a tá vplýva na osobnostnú formu prostredníctvom estetického cítenia, formovania vkusu. Na prípade našej galérie, aby som to konkrétnejší, môžeme hovoriť o syntéze teda ako prejavom klasickej, ale aj tradičnej vysokej kultúry. Čiže prezentujeme tak romantizmus ako realizmus, naturalizmus, tak modernú ako aj tradičné umenie. Takže výtvarný odbor vzniká v roku 2011, vedie ho doktor Stanislav Skrak, ktorý pôsobil aj ako poradca, teda ministra kultúry Miroslava Valka, čo vlastne dokazuje jeho odbornú zdatnosť a kompetentnosť v tejto oblasti. Avšak nadväzuje už na starší odbor, ktorý vznikol ešte teda v prvej republiky umelecký, neskôr sa nazýval tiež umelecko-výtvarný odbor. Takže doktor Skrak tento odbor v 2011 revitalizoval a v
významných slovenských umelkyň a umelcov. No a tam má vlastne stálu expozíciu za slobodu, ktorá som podaril teda prezentovať. Ja som to skúmal, kde všade Čína, Nemecko, Česko, Ukrajina, Rusko, Grécko, Maďarsko, Taliansko, Polsko, Francúzsko a Belgicko. A samozrejme, v rámci týchto krajín som zarátal teda aj čisto ako priame prezentácie konkrétnych umelcov, ktorých teda v skrátke nejakým spôsobom postihuje. Prepojenie s akademickou kulturologiou, tak práve Josef Bajker založil v Nitre galériu na schodoch. A táto galéria v netradičných priestoroch vyslovene hostia tie najvýznamnejšie osobnosti slovenskej výtvarnej obce a aj zahraničných výtvarníkov. A práve Josef Bajker mi navrhol teda v jednom stretnutí v Dome Matice, že či by sme nejaký taký podobný projekt neurobili aj v Bratislave. A vlastne aj vďaka Josefovi Bajkertovi a Vladislavovi Skrakovi sa to podarilo teda naplniť a dodnes to teda funguje. Za tie 2 roky sa nám podarilo zorganizovať 3 úspešné výstavy, z toho dve z hľadiska, ktoré je priam monumentálne, celkovo reprezentatívne. Posledná bola teda prezentovaná v Štrasburku a Bruseli. Pri všetkých výstavách, a to je dôležité, dominoval výrazne ženský element, tak obsahuje po formálnej stránke. Zároveň by som ešte chcel dodať, že predseda výpadného odboru týchto umelcov a umelkyne prezentuje aj externých priestorov, napríklad na výstavách Art Mod Dom či Sakura Expo. Tieto aktivity sú samozrejme propagované cez sociálne siete. No a samozrejme, tieto aktivity boli tiež obohatené o multižánrové pohľadia, čím vlastne spájame tú spolkovú kultúru ako takým celonárodným rozsahom. Čiže darí sa nám spájať sa zopadom spolospisovateľov, spoločnosť Novomestského, dokonca nedávno sme tam mali živenú. A ponovo už sa podarilo pripojiť aj niektoré výkladničky z umeleckej besedy, čiže v rámci tej Dome Matice sa fakt darí tá kultúrna komunikácia realizovať pomerne úspešne. Tým sa vlastne tá spolková kultúra dostáva na až celonárodnú významovú. A keď sa bavíme teda o zahraničných výstavách, tak až medzinárodne významnú. Takže ak už ešte k úplným základom, to už nebudem opakovať, skôr, že mal dopady Amálii Kasanickej a Franciscijovej samostatnú teda prednášku, ale len by som teda pripomenul, že ak by sme hľadali nejaké korene výtvarného vyjadrenia Matici, tak je to samozrejme Stanovy, ktoré teda ona vyšila. A aj keď teda Matica je zameraná primárne na šírenie literárnej kultúry, tak alebo písomnej kultúry, tak nejaký taký základ sme tu už mali. Ale ak sa bavíme o prvej akademickej maliarke, tak je to jednoznačne Želmíra Duchajová-Švehlová, ktorá zároveň bola predsedničkou mestského odboru Matice, ako aj podpredsedničkou Živeným, čiže zase sa nás to krásne prepája. No, takže to teda výborné to doktora Skraka, kde pripomína, že stále chýba nejaký systematický výskum ženského elementu vo výtvarnom umení a je to vlastne výzva toto podrobne spracovať, čiže možno tento príspevok je akým takým prvým zábleskom. Taktiež pripomína, že teda ešte v 19. storočí sme mali primárne teda mužských autorov, najmä Clemensa a ďalších. No, pritom už v 20. storočí nám teda sa vyjavujú prvé ženské umelkyne, Želmíra Duchajová-Švehlová, Lea Mrázová, Ester Šimerová, Martin Čeková, Irena Budhovaj, Júlia Kovačeková, Horová a Ľudmila Rambovská. Takže to sú už také prvé, tak sa hovorí, vlaštevky. No a toto je napríklad teda jedna z prvých slovenských výkladníčov, Zuzka Medveďová, ktorá sa narodila v Petrovci, čiže to máme zahraničný element, ktorý je vítaný vzhľadom na aj spoluprácu ministerstva zahraničných vecí. Táto umelkyňa sa stretla dokonca s Tereziou Vansovou, Maťkom Škutetým. Samozrejme, celý životopis, ktorý pripravil aj teda s analýzou tvorby tejto umelkyne, nájdete samozrejme v tomto príspevku, takže ho nebudem teraz samozrejme čítať. Druhá tých prvých vlastne riekopníček výtvarného umenia je teda Ester Šimerová Martinčeková, ktorá sa tam v Bratislave. Osobnostným protikom na note, ktorý nespočíval videcké a mestské variante, ktorá predstavuje tú osobnosť národného, ktorá úzko súvisla s hľadaním miesta Slovenska v pokrokových podieniach. A teda vidíte, sú tam aj nejaké prvky nadrealizmu. Ďalej je to Viera Žilinčanová, ktorá získala v roku 1781 čestný titul, je to zaslúžila umelkyňa. A jej obrazy máme priamo teda v rámci toho depozitu SZPB. A tým pádom vlastne môžeme taktiež prezentovať v rámci teda výtvarného odboru. A čo je zaujímavé, v roku
1978 získala veľkú cenu Grand Prix. To je ona, by ste si mohli pozrieť, ako vyzerala, a toto je jedno z diel na tých bilderoch, ktorý dokonca kolega Skrak prezentoval aj v Nemecku. No, ako som spomínal, výraznou dôležitou záležitosti, ale teda pre jedných 2000 som sa probol, bez toho by vlastne ani nebolo možné skoncipovať tie výstavy, ako práve výtvarný odbor nemá akoby vlastný depozit, takže kolega Skrak využíva to spojenie s vlastne s podstavou expozíciou SZPB. No a do tejto stále expozície patria aj umelkyne, ktoré významným spôsobom spracovali aj tematiku SNP, teda vlastne napríklad, že Patakilová, ktorá patrí vlastne popredným umelkyňam v tejto oblasti. Ďalej je to, toto máte za ten diel, pamätník SNP nemeckej, to každý asi pozná. Alebo napríklad sochársky portrét Ludovíta Štúra. Ďalej je to Elena Vazilovská. Tento je obraz, ktorý práve mali na tej vernisáži v Štrasburgu a prejavili teda hodne záujem, respektíve zaujímali sa o ne teda zahraničné osobnosti v rámci toho Europarlamentu, dokonca tam myslím, že dále majú odkúpiť. No a práve ten obraz získal za tú cenu, ktorú vidíte v strede Grand Prix a vpravo vidíte teda samotnú autorku. Ďalej to je Dagmar Rosulková, taktiež vidíme aj dielo vpravo, teda venovala sa najmä teda tvorbe sochárskej keramike a figurálnej keramike a tak ďalej. No a to práve to dielo, to je vlastne tá známa Sklabinská matka, opätovne tam máme tú symboliku SNP. Ďalšia umelkyňa Ludmila Cvengrošová, to ešte stále sa bavíme o tých teda historických významných, ale postupne už teda prechádzame ešte samozrejme Marie Medvecká. Marie Medveckej kolega Skrak napísal samostatnú knihu. No a toto dielo sme taktiež mali v rámci toho depozitu prezentované v Bruseli a Štrasburgu. Je to v podstate legendárna výtvarná umelkyňa. Každý, kto sa venuje výtvarnému umeniu, musí poznať. No a tieto dve diela sme tam mali tiež. Ruth Dubajová taktiež bola súčasťou našej expozície, vidíte taký faubistický motív. Zuzana Hložníková, to je dcera majstra Hložníka, ktorý, ako viete, daroval Matici slovenskej veľkú časť svojho diela. Ona nadviazala vlastne tým štýlom na jeho tvorbu. No a teraz prejdem teda finále, hej, naše mladé umelkyne, a to je Martina Kvašňovská, autorka tohto Štefánika, alebo tohto Vladimíra Mináča, je to hyperrealistka, mimoriadne úspešná, jej obrazy sa predávajú, teraz mala výstavu v Prahe, ale vystavovala tiež vo Francúzsku, hovorí plynule anglicky, španielsky, francúzsky, taliansky, skutočne veľmi sa aj darí a máme z toho veľkú radosť. Ďalej je to Viera Račková, Silvia Petrová, od Silvii Petrovej môžete vidieť teda dielo Leto, ktoré máme aktuálne vystavené v galerii Matice. Ďalej je to Jana Cenzelová Venková, to je dcera významného sochára Mila Venková. Máme to aj tento mandaly od Veroniky Ursíniovej. Ďalej je to Martina Begerová, ktorá sa zase venuje takéto symbolistickej tvorbe. Ale máme teda aj Pravoslávie, poňaté Marina R.C. Gregorieva, čo je bulharská výtvarníčka, zároveň MIST 2010, čiže aj takéto zaujímavosti sa potrebujú do nášho odboru. No, Marie Štropach, taká neosecesia, taktiež o toho veľký záujem. Najnovší člen je Marta Chabadová, etablovaná výtvarníčka, živca výtvarníčka, úspešná výtvarníčka. Je dielo toho, ktoré vidíte, bolo Kazina Horáková, taktiež Strasburgu prezentovala, no aj tak krátkosti úspechy výtvarného odboru. Takže to bolo tam spomínané multikádové podujatie, vidíte, zúčastní sa aj predseda Matice a významné osobnosti slovenského literárneho života, Pavel Vinka, Tatiana Egola, Dalimir Hejko, alebo literárny kritici Andrej Berík, Aleksandr Havlovník. Mali sme v našej galérii aj Antona Nikiša, jedno z významných slovenských literátov. Taktiež sme ocenili troch významných výtvarníkov, polonského Smolárka a Emila Semanca, ktorý zároveň vyšiel do Slovenskej národnej novy. V našej galérii bol aj syn Vladimíra Mináča. Taktiež je tu fotka Stanislava Harangoza, docenta sa teda s riaditeľom úradu arcibiskupa Igora Hajdu. Taktiež sme ocenili dceru Vinceta Hložníka, Máriu Molčanovú, predseda Matice,
Ferry, Matice Slovenskej. No a toto je zaujímavosť, podpredseda Európarlamentu Mark Angel bol na tej našej výstave a fotie si pána Budčeka. A toto je europoslankyňa Klára Eugenia Garcia. No, to je samozrejme na podpredstavu Strasburgu, to je zaujímavosť. No, tretia výstava, Jozef Šimonovič čítal tvorbu Márie Radoslavy Martákovej. Zúčastnili sa je teda pani europoslankyňa Nevidelová a poslanci Lučanský a Levíková. No a jedno z najnovších takých úspechov je teda účasť kubanského veľvyslanca, ktorý taktiež prišiel v prítomnosti teda aj vedenia Matice Mária Slovenca Petra Švantnera navštíviť našu galériu. A veľmi sa mu to páčilo, dokonca teda mám to aj plne zabezpečený preklad, teda odborný. Na úplný záver, takže aby som to uzavrel vedecky, úlohou kulturológie je skúmanie kultúry v niečo najširších dimenziách. A poslanie kulturológa je podporovať a analyzovať kultúru, to, čo je prínosné, kvalitné, kreatívne, inšpiratívne. Tvorba slovenských výtvarníčov, ktoré prezentujú svoje diela v prepojení Matice, SZPB, Šimonovskej besedy, reprezentuje tak Slovenskú republiku, ako aj Maticu Slovensku, nielen na Slovensku, ale aj za hranicami Slovenskej republiky, v Nemecku, Česku, Rusku, Číne, Francúzsku, ako som spomínal. Aj v minulosti Matice dosahovala rôznorodné úspechy, no to ešte bojov za národnú emancipáciu, štátne jazyky, základné slovenské kultúry, tak 21. storočí má výnimočnú príležitosť rozšíriť svoje pôsobenie až do medzinárodného kontextu. Vedenie Matice Slovenskej na čele s doktorom Ješperom už túto misiu plní nielen delegáciami Srbsku a Slovensku, ale aj organizovaný kongresom Matic, ktoré samozrejme spoluorganizuje kolega doktor Madura, ale aj prezentovaný teda diel slovenských umelcov v zahraničí. Podľa súčasných kulturologických definícií môže medzikultúrna komunikácia existovať len vtedy, ak sa kultúry za seba neuzatvárajú, ale komunikujú. Ak Matici vyčítajú eurocentrickí a vladení publicisti či politici a rôzni obskúrni kritici, že nepatrí do 21. storočia alebo je zastaralá, či nesplňa európske parametre, tak práve aj uvedené medzinárodne úspešné výstavy moderných slovenských umelkýň a umelcov sú dôkazom toho, že Matica spĺňa aj kritérium dôstojnej komunikácie kultúr kultúrny výmer nie len medzi slovanskými, ale aj na vec slovanského sveta. Napriek tomu, že Matica je inštitúcia vynalezená lídzo slovanským. Jednou z ambícií výtvarného odboru je tiež zapojenie zahraničných Slovákov do kultúrny výmen a národno spoločenského formovania aj v rámci výtvarných podujatí. Záver možno konštatovať, že ženy výtvarničky, a teraz zacitujem kolegu Skraka, tvoria vitálny šperk a autentickú tvorivú kvalitu,